to má pokaziť, nebudeme to opravovať. Oprav sa! Pretočíš sa mu betál. Je to drina. Dobíja nás burka pomáli. Nemôže byť jeden deň bez toho, aby som to nemusel rozebírať. Ty si nabehol na taký šúter, čo bolo, ne? To podhodilo jak one. Jak šmíke by si dostával odrazu one. Matej a nemáme.